To prdele. Na celém světě je dost Minecraft youtuberů a jeden z největších je právě Dream. A Dream udělal jednu velkou chybu. A jakou chybu, tak to se dozvíme od IHTV ve videu Dreamová největší chyba. Myslím si, že se na to můžeme jít podívat. Dream je najväčší Minecraft kanál na svete, ktorý má cez 30 miliónov odoberateľov. A 30 milionů odběratelů to už je dost, no, kámo, jakože už to není takový ten Dreamův Prime, jak byly ty Manhunty a tak, ale furt je to crazy. A svoju slávu získal hlavne vďaka Manhuntom či Dream SMP. Avšak aj za nevinne vyzerajúcim Minecraft kanálom sa skrývalo niečo oveľa horšie. Môže sa Dreamov pád naozaj jeho zle naplánované odhalenie, alebo sa... No to odhalení jakože nebylo až tak hrozný, no jako bylo špatný, ale on byl problém to, že on pak přestal hned vydávat, že on mu to hrozně spadlo, on prostě vydal odhalení a pak přestal jen tak vydávat, to prostě nevím. No. Za tým skrýva niečo viac a bolo toto odhalenie vôbec potrebné? Ak toto všetko chceme pochopiť, musíme začať pekne od začiatku. Dream si založil kanál s menom Dream Traps už v roku 2014 a nahrával naň videá, ktoré už dnes nie sú verejné. Avšak po nejakej dobe sa z YouTube stiahol a dlho plánoval svoj návrat, ktorý nakoniec uskutočnil v roku 2019. Ako prvé video vydal toto prekleté Minecraft video ťa naštve. Na prvý pohľad ide len o veľmi virálne random video, avšak skrýva sa za ním toho oveľa viac. Akýkoľvek krok divák čaká, Dream ho urobí úplne inak. Takéto videá získali u Dreama obrovský úspech, avšak to bol len začiatok. V roku 2019 mal youtuber PewDiePie Minecraft sériu a diváci sa ho dosť veľa pýtali na jeho seed. Dream a jeho tým sa pustili do zložitého odhalovania tohoto seedu, čo sa im po hodinách náročnej práce podarilo. Dream vydal o tom video len 2 týždne po začiatku svojho kanálu a keďže išlo o dosť veľkú vec, samozrejme sa stalo virálnym. Len pár hodín po vydaní tohoto videa PewDiePie povedal, že seed revealne až po dohratí Minecraftu a že zjavne nechce, aby mu pomocou tohoto seedu diváci radili. Dream sa mu cez video ospravedlnil, čo ho posunulo ešte vyššie. Dream následne začal natáčať videá z preprogramovaného Minecraftu, keďže už s tým mal predtým nejaké skúsenosti. No co to je za videa, to si vůbec nepamatuju, já jsem právě myslel, že už jako začal jako tím Manhuntem, ale on to očividně začal už prostě jako odhalování toho PewDiePie seedu, to je hustý, no a pak ještě takovýhle kámo, to je miliard smluvu, co to je. Takže to bolo v tú dobu dosť nové, séria u neho získala obrovský úspech. No a potom na konci roku 2019 prišlo niečo, čo zmenilo Dreamov život. Vydal svoj prvý Manhunt. Pri Manhuntoch ide o to, že Dream sa snaží dohrať Minecraft a jeho kamaráti sa ho pritom snažia zabiť. Táto séria bola rozhodne tou najpopulárnejšou Minecraft. Crazy, to je fakt crazy, jako čekujte to, prostě Táto séria bola rozhodne tou prostě 16 milionů zlídnutí, 1 300 000 lajků, kámo, to je hrozně moc, to je crazy, no. Populárnejšou Minecraft sériou na celom YouTube. Okrem Manhuntov Dream aj speedrunoval Minecraft, kde sa mu v jednej kategórii podarilo aj niekoľkokrát prekonať svetový rekord. Avšak tu už prišli prvé reálne problémy. Ľudia začali Dreama obviňovať z podvádzania pri speedrunoch, čo Dream aj nakoniec priznal. Na Manhunty používal vraj upravenú verziu Minecraftu, ktorú omylom použil aj pri speedrunoch. Táto verzia mu pomáhala napríklad v tom, že bola väčšia šanca na padnutie Enderpearl a podobne. Stránka na Minecraft speedruny Dreama diskvalifikovala a veľa ľudí sa postavilo kvôli tejto kauze proti Dreamovi. Jako je to blbý prostě, no, jakože tohle prostě používat je hodně na partek, no, to jako prostě pak to není ono pak, no. Posledné A furt ty klače třeba v tom Manhuntu jsou dobrý, ale tak pak už nevíte, čemu věřit a čemu ne, když prostě už jednou podváděl, tak může podvádět i víckrát, no. Dve veci, čo Dreama tak veľmi preslavili, bol Dream SMP, čo bol SMP, kde hrávalo veľa ďalších populárnych youtuberov, čo z toho spravilo snad najznámejší youtuberský SMP server na svete. A legendárny duel Dreama proti Technobladeovi, ktorý komentoval súčasný najväčší youtuber na svete, MrBeast, čo bola snad najväčšia Minecraft udalosť vôbec. To je asi pravda, no, to bylo jako v té době, to bylo hodně crazy, no, jakože prostě Technoblade, Dream, ještě MrBeast to komentuje, to je fakt obrovský, no. Teraz, keď chápeme, ako získal Dream tak obrovskú slávu, sa môžeme pozrieť na to, ako ju dokázal tak rýchlo stratiť. No odpoveď je veľmi jednoduchá.
Predtým, ako sa Dream odhalil, existovalo tu také tajomné okolo toho, ako Dream vyzerá. Jako je to furt je taky lepší, když fakt jsi takhle jako dobrý v té hře, tak prostě ty lidi jako zajímá, jak jako vypadáš, nebo jestli to je vůbec jako real, podle mě si lidi třeba mysleli, že je robot nebo něco takového, že prostě jakože je to fakt někdy neskutečný věřit, že to fakt dělá člověk a pak když se ten člověk jako odhalí, tak to ztratí takový ten efekt, no. Ľudia natáčali videa o tom, ako vraj vyzerá Dream a teda sa o ňom dosť veľa hovorilo, bez toho, aby on musel vôbec niečo preto robiť. Avšak keď sa odhalil, ľudia natočili tak max jedno video o jeho odhalení a po pár dňoch bol všetkým týmto videám koniec. On sa to nezdalo, že tieto videá o tom, že ako sa vraj Dream odhalil, Dreamovi extrémne pomáhali. Okrem toho Dreama všetci poznali ako Minecraft postavičku s úsmevom, keďže mal na tom založenú celú svoju kariéru. No To je pravda, prostě takový obyčejný, pěkný skin, jako. a práve táto image tohoto zeleného pánačika ho robila tak výnimočným a tak odlišným od ostatných ľudí. Prečo by sa teda odhaloval? Povedal, že chcel konečne stretnúť svojich kamarátov a skúsiť IRL content, ktorého sme zatiaľ na jeho kanále moc veľa nevideli. Keď niekto povedal Dream, všetci sme si predstavili jeho Minecraft skin, čím bol Dream typický. Avšak teraz už všetci vieme, ako vyzerá a predstavíme si úplne obyčajného človeka. Ale i tak si myslím, jako, že takovou tu image toho, prostě toho zeleného skinu si nějak jako zanechal, jako nemyslím si, že by jako, když se řekne Dream, si představil někdo jeho obličej, furt si lidi podle mě představí tu postavičku, ale jak říkám, stará si takový ten efekt toho tajemna. Jednoducho to Dreamho odhalenie nebolo vôbec potrebné. Ľudia si tiež začali robiť srandu z jeho vzhľadu, čo sa ho dosť aj dotklo, predsa je iné robiť si srandu z Minecraft postavičky ako z reálnej osobnosti ako takej. A on dostal hroznou bídu ten Dream, no, jako to bylo crazy. Kvôli tomu Dreamovi rozhodne klesla motivácia. Po jeho odhalení sa tiež na Twitteri začali šíriť rôzne obvinenia voči nemu, napríklad, že flirtoval s nezletelom a odhalil sa len kvôli tomu, aby ho daná osoba neodhalila skôr. Víš co, tak o tomhle jsem vůbec třeba neslyšel, jako to mě zajímalo možná víc informací, to jako kdyby IOTV o tom udělal nějaký samostatný videjko, by to bylo dost zajímavý. Tieto veci Dreamovi rozhodne s reputáciou moc nepomohli. Ďalšou vecou ešte je kauza s Tommy, ale tu dnes nechcem rozoberať. Avšak čo je asi ten najväčší dôvod, prečo bol Dreamho odhalenie obrovská chyba, bolo jeho načasovanie, keďže sa odhalil v dobe, keď už jeho kanál upadal. Video má ku dnešnému dňu síce skoro 70 miliónov zhľadnutí, avšak keby si počkal na nejaké lepšie obdobie, mohlo by to byť oveľa viac. To je asi pravda, kdyby to udělal prostě buď třeba v tom jeho primu, anebo prostě jako fakt to načasování bylo blbý, pak ještě přestal vydávat ty videjka, prostě ta kombinace tohohle jako byla blbá, no. Ale sa oplatí najviac v dobe, keď je tvorca na svojom absolútnom vrchole, čo mu tak nebolo a mohlo to vyzerať skôr ako krok zo zúfalstva. No a prečo jeho kanál upadal už pred odhalením? Každý kanál má niekedy proste horšie obdobia, no a ten Dreamov ho mal vtedy už dlhšiu dobu. Bolo to v tej dobe, keď už Minecraft na YouTube začínal upadať, ani Manhunty už vtedy neboli na vrchole svojej slávy. Content taký Dream točil už v zahraničí prestávaný úspech a tak aj na youtuberoch, aby si našli niečo nové. No a čo sa ešte spája s tými dôvodmi predtým je pokles aktivity, keďže od tej doby, čo sa Dream odhalil, tak už nenatáča tak veľa ako predtým a jednoducho môže to byť spôsobené aj tou stratou motivácie po odhalení. Já jsem on dostal jako hroznou bídu, prostě on se odhalil a dostal fakt obrovskou bídu, jako no, to jako bylo napadat. Teraz natáča približne také videá ako predtým, avšak nie sú to už také Manhunty, aké natáčal vtedy. Rozhodne majú o dosť nižšie zhľadnutie, ako sme boli u Dreama zvyknutí. Jo, tady prostě tyhle ty klasický basic miniatury, prostě fakt jakože, já nevím, jako, tohle je prostě úplně typický, tady prostě je miniatura, kde on jí steak, který jí jenom steak, to je screen prostě z té hry. A to jako to možná není, to je možná, kde se to pauznou to video, jsem možná hlupák, ale i tak prostě, tady prostě furt to vypadá dost podobně, prostě furt prostě je skoro 90 milionů zlídnutí, to je šílenost, kamo. Tiež pred nejakou dobou mal Dream Duel s Duckavissom, čo trošičku boostlo, dosť mu to... Jako ten duel s tím Duckavisem, to bylo dobrý, na to jsem koukal live u mě na YouTube, ale jako furt tomu Technobladeovi se to nevyrovná, no, ještě jak tam prostě MrBeast to komentoval, to bylo mnohem větší, ale i tak to byla velmi nice událost, kámo. Podľa mňa pomohlo, avšak tento duel nemal ani zďaleka toľko divákov ako duel Dream vs Technoblade, takže všetko, čo môže sa Dreamov pád, je v podstate jeho odhalenie, kauzy, ktoré mu kazia reputáciu a v neposlednom rade úpadok Minecraftu na YouTube, o čom mám celé video na mojom kanále. Budem rád, ak zvážiš podporu môjho kanálu. OK. Tak to by bylo videjko od IOTV. Velmi dobře zpracované videjko, vypíchnul tam jako dost zajímavé body, které by mě třeba nenapadly. A myslím si, že jako hezky zpracované videjko a těším se na další videjka od IOTV. Mějte se krásně, dejte like a odběr a mějte se čus.